Kaprové preteky na rybníkoch pri Levodských lúkach sa každoročne tešia pozornosti skúsených rybárov i začiatočníkov. Tento rok súťažila takmer 60 priaznivcov rybolovu z radov dospelých, mládeže i detí. Medzi 1. a 15. májom sa na celom Slovensku vlastne organizujú kaprové preteky. Tradíciou týchto májových pretekov sa postupne stalo, že rybári sa svojich úlovkov vzdali a ryby, ktoré skončili na ich udiciach, pustili späť do rybníka. Kaprová sezóna totiž začína až v júni. Oficiálne sa kapor chytá až od 1. júna. Do rybníkov bola v lani v jeseni nasadená približne tona kaprov. Sú tu aj staršie ryby ešte z minulých rokov. Je tu aj kapor, aj amur, tolstolobík. Sú tu aj dravce, zubače, šťuky. Na takýchto súťažiach sa zvyčajne uloví približne 100 až 150 kg rýb. Tento raz ich však bolo podstatne menej. Dneska zatiaľ, aspoň mne sa nedarí a pripisujem to asi počasu, že sa zmenil tlak a veľmi reagujú na to ryby. Zopár, možno nejakých tých kapríkov príde, ale nedám tomu veľkú šancu dnes. Skúsení rybári potvrdili, že lov kaprov je špecifický aj tým, že tieto ryby návnadám odolávajú dlhšie. Kapor je už z jeho naturelu vyplýva, on je proste pomalšia ryba. Jemu to dlhšie trvá, on tu návnadu ochutnáva, on návnadu zoberie niekedy 5 aj 10 krát do papulky a proste si to vychutnáva, ochutnáva, hej. Až kým sa rozhodne vlastne zobrať. Aj tento rok malo podujatie rodinný charakter s cieľom relaxu, ale pre rybárov i napätia. Preteku sa teda v rámci výletu zúčastnili aj rodinní príslušníci. No vraví sa, že to sú tichí blázni, rybári. Je to super šport, hlavne pre tých chlapov. Na to, koľko máme členov, sa schádzame pomerne málo na tom začiatku rybárskej sezóny, ale tí, čo sa tu zídu, to sme takí skalní. Niektorí rybári si na svoj úlovok museli počkať aj viac ako 2 hodiny. Čo si chytili? Bol to karas. Prišiel som tu na preteky rybárske s tým, aby som sa aspoň zúčastnil a takým môjim osobným cieľom bolo vyťahnuť aspoň jednu rybu, čo sa mi splnilo, takže som spokojný. Aby som zachytal ryby, aby som aj niečo skúsil vyhrať. Tento raz si to s údicami skúsili aj mladí adepti rybárčenia a pomáhal im pritom skúsený rybár. Ja si myslím, že je to pekný šport a treba ťahať tých mladých ľudí, aby sa tomu venovali, aby naozaj mali aj iné zážitky v živote, nielen zo školy a zo súkromia. Ja roky rybárčim, takže ja to mám roky už ako hobby a myslím si, že títo mladí, čo sú tu so mnou, tak dúfam, že takisto im to vydrží toľko rokov ako mne. Areál za Levočou bol pre rybárov roky atraktívnym revírom. Z každého rybníka vlastne preteká voda do druhého rybníka. Hej. Čiže tie rybníky sú prietočné. Kedysi tu bolo 5 rybníkov, dnes sú len 4. 2 rybníky boli totiž spojené. K ich spojeniu došlo vlastne doslova vyžratím amurom. To rastlinstvo makrofytické, tie pálky proste vyžrali, hej, toto im najviac chutí. Amur je bylinožravá ryba. Aj keď sa tento raz rybáci guláš na rybačke nevaril, šéf kuchár ho na budúce prisľúbil. Zatiaľ ryby ešte sú v rybníku, ale budú. A na záver ešte mena tých, ktorí si počínali najúspešnejšie. V kategórii deti a mládeže zvíťazil Buček pred Masažíkom a Šurcom. V kategórii dospelých si víťazstvo vylovil Bagár, druhý skončil Mlatíček a tretí Tatarko.